Dobrý večer, bratia a sestry, drahí internetoví priatelia. Svoje natáčanie o politických systémoch som skončil prvou časťou o socializme, no a dnes by som rád pokračoval druhým dielom, ktorým je takzvaná nežná alebo zamatová revolúcia, alebo ak chcete, novembrový prevrat. Je ťažké presne aj pomenovať túto kapitolu, pretože ešte dodnes vlastne nevieme, aj keď máme tušenie, že čo to vlastne v tej, o čo vlastne, alebo odkiaľ tá revolúcia prišla a vlastne čo to vôbec bolo, pretože už teraz vieme, že to nebolo tak, ako sa nám to javilo a ako nám to moci pani pripravili, takže vieme, že to bolo zmanipulované, no ale ešte celkom presne vlastne nevieme, čo to bolo. No ale poďme po poriadku. V tej dobe sme samozrejme nemali málo kto mal také poznanie, že by vedel, o čo tam naozaj išlo v tom novembri 1989. Ale dnes je ešte množstvo ľudí, ktorí veria tomu, čo sa im predkladá v médiách, že to bolo to, čo vidia vo večerných správach, keď sa to pripomína a ako sa to popisuje, a teda dávajú tomu len jedno meno, teda zamatová revolúcia alebo nežná revolúcia. Na veľa ľudí ešte stále ako keby verí týmto naratívom, ktoré počúvame z mainstreamu vlastne. No, skončil som teda pri tom socializme, keď som popísal niektoré aspekty a výhody toho režimu, ktoré z dnešného pohľadu mladým ľuďom nič nehovoria, alebo sú im podávané len čisto negatívnym spôsobom. Život samotný v tom režime bývalom, teda v tom socialistickom, a preto som musel aspoň z časti uviesť niektoré veci na pravú mieru, keď to budú sledovať aj mladší diváci. No ale dnes by som prešiel k tomu prechodu. Teda v čase toho prechodu ja som sa nachádzal na povinnej dvojročnej základnej vojenskej službe, ktorú som si slúžil na Záhorí, teda v okolí Bratislavy, zvlášť Malaciek, ktoré boli tam okresným mestom. Takže nemal som v tej dobe priamo možnosť sa zúčastniť týchto udalostí, keďže vojenské prostredie bolo od toho značne prefiltrované, aj napriek tomu, že sme mali ako povinnosť pozerať, vzdelávať sa, teda sledovať večerné správy, takže vedeli sme, že sa niečo deje, lenže samozrejme, že tie vojenské povinnosti a ten vojenský život nám znemožňoval vlastne vnímať intenzívnejšie tú realitu, ktorá bola okolo nás, a vlastne v určitom smere som tomu aj rád, že som sa nezúčastnil tých vecí, lebo vzhľadom na to moje nastavenie, ktoré som mal vtedy ako väčší rebel aj toho bývalého režimu, o čom som vám už rozprával v minulých videách, ako som bol nastavený prozápadne a kriticky k tomuto socialistickému režimu, vlastne ani nie tak socialistickému zriadeniu, ako k tomu vedeniu tej komunistickej strany a k tým určitým obmedzeniam, ktoré tu platili, a tým rôznym povinnostiam šikanozným, ktoré tu boli, áno, čo je pravda.
Teda tak vlastne aj ja som nedostal odporúčanie na vysokú školu, pretože som sa prejavil ako veriaci katolík a preto ani škola mi nedodala odporúčanie na prijatie na vysokú školu, na ktorú som sa napriek tomu za určitých okolností teda dostal, lenže následne už bola to moja slabosť, že som nezvládol skúšky z matematiky, ktoré som teda zbabral a nestihal som vnímať proste. Matematika vysokoškolská nebola mojou silnou stránkou, čiže za to už si môžem sám. A keďže vtedy ešte som nemal potuchy o tom, že sa ten režim zmení, nikto o tom nevedel, aj keď vo vzduchu bolo cítiť určité veci, zmeny, ktoré sa udiali najmä tou perestrojkou, ktorá sa odohrávala v Sovietskom zväze, ktorú robil Michail Gorbačov, tak určité veci sa začali uvoľňovať a vánul tam taký nejaký čerstvý vzduch do toho režimu a ozývali sa už kritické hlasy a rozličné veci sa diali, ktoré predznamenávali ten prechod, a my sme vtedy ešte nevedeli, že vlastne tie veci, ktoré to akoby predznamenávali, že zrejme boli znakom toho, že tento proces bol umelo nastavený a nebola to žiadna náhoda tých procesov, ale že boli niekým zrejme riadené. Ale dodnes priznám sa, že nemám na to nejakú istú odpoveď, ako to presne s tou revolúciou bolo. Ale dnešné vnímanie je podstatne odlišné od toho, čo sa odohrávalo v tých momentoch. No ako som spomínal, keďže som bol vtedy na vojenskej službe, teda ja som nastupoval v roku 1988 v jesennom termíne, to znamená, že dvojročná základná vojenská služba mi takisto končila letom 1990, ale keďže už v tej dobe po revolúcii prebiehali tie zmeny v celej spoločnosti, tak sa aj základná vojenská služba postupne menila a skracovala sa jej dĺžka doby, a tak aj mne sa skrátila základná vojenská služba o 2 mesiace. Teda mal som dôjsť koncom septembra, ale pustili nás už koncom júla 1990. Medzi tým však prebehli už prvé voľby v roku 1990 v júni. No a aj my, účastníci, teda tí, čo sme slúžili základnú vojenskú službu, sme samozrejme dostali právo sa zúčastniť týchto volieb. A keďže ja som vnímal aj tú verejnosť proti násiliu, to hnutie, čo vzniklo na Slovensku, ktoré bolo obdobou toho tzv. Občianskeho fóra, ktoré vzniklo v Čechách, lenže keďže ja som bol veľmi silno nábožensky založený a katolícky a kresťanský, tak ja som si zvolil, čo som veľmi rýchlo oľutoval, teda kresťansko-demokratické hnutie, a to bolo prvýkrát a jedinýkrát, kedy som takto volil. A samozrejme, že môžem povedať, akože, že to ľutujem, ale to by bolo zbytočné. To je už zbytočné, pretože keď raz urobíte takú chybu, tak už sa z toho proste darmo budete vyviňovať. Proste je to chyba, ale vzhľadom na ponímanie moje vtedajšej doby to bolo tak, ako to bolo. Teda mojou voľbou bolo kresťansko-demokratické hnutie, ktorého voľba sa veľmi rýchlo ukázala ako voľbou nesprávnou. Ale napriek tomu človek vtedy, väčšina ľudí ako nemala si veľmi príliš z čoho vyberať v tom zozname a nikto nevedel
prakticky o žiadnej politickej strane nikto nevedel, alebo vedel len veľmi málo, okrem tých zasvetených ľudí. Čiže určite väčšina spoločnosti bola na tom podobne ako ja. A keď väčšina volila tú verejnosť proti násiliu a ja som volil teda to kresťansko-demokratické hnutie, a to len z toho titulu, že ma samozrejme oklamali svojim názvom, do ktorého použili slovo kresťanský, a vstúpili, alebo zakladateľmi boli politici, ktorí sa pasovali za tuhých kresťanov a dokonca katolíkov, však to bol Čarnogurský a ďalší. No žiaľ, veľmi rýchlo sme oľutovali svoju voľbu. No a ten prechod, ako by som to povedal, teda ja, keďže som nezažil autenticky tieto veci a ten pohyb, vtedy vlastne aj tým pádom, že nastali tieto zmeny, tak sa z tých vojenských útvarov sa zrušili všetky vychádzky, zrušili sa všetky dovolenky. Akurát niektorí mali šťastie, alebo nešťastie, zoberte to ako chcete, že v tom čase sa nachádzali teda už na tej dovolenke, ktorú dostali pár dní predtým, a teda im bežala tá dovolenka, neviem, myslím, že to boli aj tie 14-dňové alebo 10-dňové, už si nepamätám, aké to tie dovolenky boli z vojenčiny, ktoré sa dávali a schvaľovali. Čiže aspoň si spomínam na jedného môjho kolegu, ktorý akurát presne trafil na ten deň, 17. november, a ten bol práve uprostred jeho dovolenky, ktorú trávil doma v Košiciach. Takže potom nám rozprával o tých svojich zážitkoch. No, takže ja som vlastne mohol začať naplno vnímať ten politický vývoj a viac sa tomu venovať až po skončení mojej základnej vojenskej služby, a to teda bolo koncom júla 1990, keď som odišiel, teda vrátil sa domov zo základnej vojenskej služby. No, po príchode som, samozrejme, ešte mi trvalo chvíľu, kým som sa adaptoval na to civilné prostredie, pretože to bola obrovská zmena prejsť z tohto takzvaného vojenského väzenia do civilného života. Teda ešte človek, kým sa zorientoval v tom a nemal nejako ani čas, ani nastavenie na to, že by som sa hneď vrhol do tej politiky, aj keď predtým som to nejako riešil. No, veľmi rýchlo som vlastne začal chápať určité veci a zmeny, a hneď som spoznal ľudí, ktorí sa vyfarbovali prezliekaním kabátov. To asi bolo také prvé, čo som si všimol, pretože napríklad v tom, to som vám zrejme tiež spomínal, že keď som bol v tom podniku ako projektant tých plynových prípojok, tak som vlastne len pol roka pred vojenčinou som tam robil, kým som dostal povolávací rozkaz a odišiel na tú základnú vojenskú službu. No a samozrejme som sa potom z vojenčiny vracal do toho podniku. No a premena nášho šéfa bola neuveriteľná. Teda z najväčšieho zanieteného komunistu na najväčšieho demokrata. Ale žiaľ zostal pri svojich, takým podlým, aký bol predtým, zostal aj potom, a to som vám už tiež rozprával, ako to bolo s tou kolegyňou vlastne, ktorú šikanovali spolupracovníci moji, teda väčšina, ale väčšina na tom participovala, niektorí len z tej kolegiality s nimi, a ja som to odmietol, čiže ja som sa stal nežiaducim a čiernou ovcou, že som sa zastal tejto veriacej ženy, ktorá takisto tam pracovala, takže aj ja som potom nastúpil do tých východoslovenských železiarní. No a ešte
keď som nastúpil toho 2. januára 91, tak ešte všetko vyzeralo teda ako po tej revolúcii, že sa bral ohľad na tých obyčajných ľudí, na tých robotníkov, na tých pracujúcich a jednalo sa s nimi pekne. No už čoskoro po mojom nastupe sa ten režim začal dramaticky meniť. A to doslova zo dňa na deň. Nastalo vytriezvenie a začal sa, ako sa hovorí, tvrdý kapitalizmus. Nástup do tvrdého kapitalizmu so všetkým, čo k tomu patrí, a to znamená, že aj s tým, že odbory prestali mať takú moc, akú mali v tom bývalom režime. Keď človek sa aj nejako previnil, tak ešte stále sa ho mohli zastať tá odborová organizácia a vlastne jednalo sa oveľa ľudskejšie ako potom, čo nastala premena spoločnosti a tvrdé kapitalistické princípy zisku, výroby, finančných prostriedkov, finančných tokov, odbytov a vlastne celá spoločnosť sa menila. Vlastne sme sa posunuli akoby kolesom dejín dozadu do minulosti a rovno sme vpadli do baskverovského kapitalizmu. Bolo to veľkou mierou aj preto, že ešte fungovalo Československo, ale už vtedy začali byť roztržky, keď sa dva národy v rámci Československa nevedeli ani nemohli sa zhodnúť, pretože česká strana stále chcela, aby zostalo status quo, a to bolo nepriateľné, pretože keď chceli slobodu a tzv. Demokraciu, tak sa museli aj tie pomery tých národov zrovnoprávniť, a to vlastne z českej strany sa nedarilo, a tak nastúpili veľké rozpory, roztržky, a to nielen v parlamente, vo federálnom zhromaždení a medzi vládami Českej, Slovenskej republiky, ale začínalo sa to prejavovať už aj nespokojnosťou ľudí v uliciach, no ale to som asi predbehol tú dobu, aj keď tieto veci už sa začínali diať vtedy, keď ja ešte som vplyvom tej základnej vojenskej služby ešte tak celkom to dianie nevnímal, kým nezačalo zasahovať až do našich osobných životov. Keď som začal vidieť tie dôsledky aj v zamestnaní, že už sa začali prepúšťať ľudia, už sa začalo redukovať, už sa začali meniť tie pomery a tie požiadavky na pracovníkov, zamestnancov, a ten režim už začínal sa radikálne meniť. A vtedy samozrejme človek spoznáva, čo sa vlastne s tým štátom stalo. No veľmi tomu nenapomohla tá Klausova transformácia. Musíme to povedať jasne, že kto bol otcom myšlienky takejto zmeny, ktorá v Československu nastala, kto bol na mieste ministra financií, to bol jednoznačne pán Klaus, ktorý bol kapitalisticky vyškolený a zaučený na takéto veci, a vlastne z jeho hlavy alebo z jeho kabinetu vyšla tá nešťastná kuponová privatizácia, ktorá vlastne začala proces rozkladania tých všetkých hodnôt, čo tu boli vybudované a ktoré slúžili obyčajným ľuďom za celého toho socialistického režimu, a ktoré vlastne
za tie roky socializmu sa stali štátnym a národným bohatstvom, ktoré slúžilo predovšetkým občanom Československa. Akokoľvek už to zoberieme, predsa len občania za socializmu dospeli postupne až do konca tých 80. rokov k takým sociálnym istotám, ktoré sa už nikdy s takýmto režimom do našej spoločnosti navrátiť nemôžu. A vlastne až neskôr sme začínali chápať tie procesy, ktoré sa tu začali diať. No a s tým prechodom už po tom vytriezvení cestoval som, dá sa povedať, niekoľkokrát do roka medzi Bratislavou a Košicami, keďže v tej Bratislave som si z vojenčiny okrem zážitku z tej vojenskej služby doniesol aj svoju, vtedy som myslel, že životnú lásku. Čiže mal som to dievča z Bratislavy a tak som, dá sa povedať, že niekoľkokrát do roka cestoval medzi Košicou a Bratislavou, medzi Košicami a Bratislavou, ale väčšinou ja som mal radšej autobusy, takže sa priznam, že vlakom sa mi nechcelo cestovať. Neviem prečo, niekto to má naopak, ale ja som radšej autobusom cestoval, som taká povaha. No a proste, raz keď som sa tak vracal z tej Bratislavy, niekedy, no bolo to niekedy v 91. roku, myslím, tak som zrazu v tom autobuse, keď bolo zapnuté rádio, ktoré mal vodič tam zapnuté a bolo to počuť a ja som stál, myslím, niekde bližšie vpredu, tak zrazu ma zaujal jeden taký neskutočný prejav, ktorý, tak oduševnený prejav a tak múdro povedaný a tak vlastne pravdivo predkladaný, že ma to až doslova šokovalo a fascinovalo a zostal som normálne zaskočený a v tej svojej nevedomosti, keďže som vtedy nebol pohrúžený do tej politiky, tak tí spolucestujúci tam mi hovoria, že vy viete, kto to je? To bolo čo? Lebo vidíme, že ste z toho takí celí. Až prekvapení, až normálne fascinovaní, že to je pán Mečiar. No a ja som naozaj nevšímal som si dovtedy tak tú politiku, ale keď som začul tento prejav, no ja som bol doslova s tým šokovaný. Šokovaný som bol a príjemne šokovaný, lebo som neveril, že môže existovať na Slovensku ešte takýto múdry človek, ako bol pán Mečiar. Naozaj som bol fascinovaný. No a viem, že teraz neprajníci si povedia, že no jasné, Mečiar ho oblbol rečami a že toto, ale vôbec nie, pretože už roky sú potom a ja vám poviem, že ja trvám na tom, že tento človek bol doslova pre Slovensko zoslaný Bohom. Dodnes nech sa na mňa každý, môže sa na mňa hnevať, môže mať niekto iný názor, ja nikomu neberiem jeho názor, ale naozaj on toto, čo rozprával, on toto všetko dokázal
dokázal to svojimi skutkami a že si stal za svojím a všetko, čo hovoril aj konal a nehovoril do vetra. Čiže hneď som zašípil, že je tu politik, ktorý je výnimočný. Hneď to bolo jasné. No a to samozrejme, že som to nebol uchvatený len ja. Veď väčšina slovenského národa bola uchvatená týmto prejavom. Jasné, že mladší ľudia, mládež sa venovali iným veciam vtedy, alebo boli ešte deti, ešte z vás, čo sú takí mladší odo mňa, už ste vnímali potom len tú špinu, ktorá sa na neho vylievala, takže ja chápem, že niektorí doteraz nevedia to spracovať a proste budú mi hovoriť, že čo to tu táram a že proste, že obhajujem toto, čo je zlo, ktoré si oni dali nahovoriť, že je zlom. Ale pamätajte na moje slova, ktoré vám hovorím, že preto na ňo vyliali tú špinu, tie všetky lži a nepravdy, lebo chceli zničiť Slovensko. A to sa vlastne aj neskôr stalo, ale k tomu sa dostaneme postupne. No a vlastne vtedy som tak precitol a začal som sa intenzívnejšie venovať tej politike a vnímať ju oveľa viac než dovtedy. Vtedy som sa vlastne prebudil z tej povojenskej letargie, jak by som to povedal, a začal som si teda všetko všímať. No a tak som aj postupne prichádzal k poznaniu toho, aká vlastne organizácia bola Verejnosť proti násiliu. Aká diletantská, aká umelá a vlastne aká samo seba na piedestal kladúca organizácia. Pretože oni už veľmi rýchlo po tom, čo prijali medzi seba pána Mečiara, ktorý sa tam mimochodom dostal aj zásluhou pána Dubčeka, ktorý ho objavil v tej skupine, vlastne, ktorej on bol súčasťou. Nie, že by bol Mečiar toho súčasťou, ale proste táto skupina okolo Dubčeka, čo boli takí bývalí reformní komunisti, ktorí boli daní do ústrania od 68. roku a postupne, proste oni objavili tohto právnika z Nemšovej, pána Mečiara, a vlastne zo svojho krídla ho doviedli do Verejnosti proti násiliu. Tí boli spočiatku nadšení, že je to schopný človek a dostal aj funkcie. Lenže čoskoro zistili, že by ich všetkých odtiaľ vytlačil, pretože jeho schopnosti boli také, že ostatní mu nesiahali ani po členky. A preto vlastne z tej takej žiarlivosti a z tej vlastnej neschopnosti sa napokon stalo, že Verejnosť proti násiliu sa rozštiepila a tí ľudia, ktorí videli, že Slovensko potrebuje byť rovnoprávne, či už v rámci Československej federácie, ktorá sa musí budovať z dola od republik, nemôže sa budovať z hora, tak vlastne sa znepriatelili s tými,
ľuďmi, ktorí túto vedomosť mali. A tí, ktorí to nepochopili, zostali na tej nesprávnej strane. No a tak sa to vlastne tá verejnosť proti násiliu rozštiepila a došli sme až k voľbám v roku 1992, kedy už pán Mečiar a jeho spolupracovníci vytvorili teda alternatívu voči verejnosti proti násiliu, a to bolo Hnutie za demokratické Slovensko. V tom čase ešte aj takí politici ako Kňažko, ako Michal Kovač a ďalší, ktorí neskôr zradili Slovensko aj Mečiarovú vládu, ešte boli v tom jeho hnutí. Vždy to tak bolo, že Slováci sa štiepili a ich ega boli obrovské. Ale v tej dobe ešte aj Kňažko, aj Michal Kovač, aj mnohí ďalší, Roman Kovač a veľa ďalších, ktorí neskôr odišli a stali sa vlastne až nepriateľmi slovenskej štátnosti, tak ešte vtedy boli na tej správnej strane Hnutia za demokratické Slovensko, a vtedy sa podarilo Hnutiu za demokratické Slovensko vyhrať voľby. Lenže to neboli len voľby, ktoré rozhodli o tom, že pán Mečiar je najschopnejší politik na Slovensku a doslova geniálny politik. Ale boli to aj voľby o tom výbere tej cesty, ktorú si Slováci vybrali. Pretože predtým už prebiehali spory o to, ako má tá Československá federácia vyzerať. A vlastne české vedenie nechcelo ustúpiť v ničom. Oni vlastne chceli zachovať štát v takej podobe, ako bol za socializmu, akurát, že by nebol socialistický, ale len by sa premenoval, nálepky by sa vymenili, ale zostalo by všetko po starom, a to znamená, že Slováci by zostali nerovnoprávni v rámci federácie, čo boli stále v Československu nerovnoprávni. Nemali totiž to rozhodovať o ničom. A zvlášť, keď sa prezidentom stal na miesto Alexandra Dubčeka neznámy človek Václav Havel, ktorého málo kto poznal vlastne. No ja neviem, či vy ste poznali takých ľudí, možno len tí takí najzasvetenejší, čo boli príliš zasvetení do tých vecí, toho disentu, jak sa hovorí, jak Česi hovoria, alebo tých disidentských tzv. Vecí, tých ľudí, čo písali sami z daty a robili tu takú v úvodovkách protištátnu činnosť ešte za vlády komunistov, tak vlastne možno tie krúhy o ňom vedeli, ale bežní ľudia o tomto človeku vlastne nevedeli nič. A zrazu sa im ako na tacke ponúkol, že on je ten pravý kandidát na prezidenta Československej federatívnej republiky, a začalo sa vlastne vyšla aj špina na pána Alexandra Dubčeka. Je zaujímavé, že dovtedy bol Dubček ako týmito ľuďmi, ktorí písali charty, rôzne charty 77, ktorí vysielali v rádiách Slobodná Európa, Hlas Ameriky a podobne, a v tých médiách zo západu, ktoré tu šírili svoju propagandu, vtedy Dubčeka každý ospevoval. No ako náhle došlo k rozhodujúcim momentom po prevrate, tak Alexander Dubček začal byť ostrakizovaný hlavne českou stranou politického spektra, a začalo sa na ňo špiniť, že on je vlastne nomenklatúrny komunistický káder a že on vlastne kapituloval pred Sovietským zväzom v
svojich časoch v kríze v roku 68, že vlastne podpísal dokumenty a vlastne vykresľujú ho ako slabého vlastne komunistického funkcionára. A tým pošpinili aj jeho meno a nahradili ho týmto človekom. Keďže ešte pán Dubček mal vtedy veľký kredit medzi obyvateľstvom, nielen na Slovensku, ale aj v Čechách, tak sa mu hodila funkcia ako nejaká cena útechy, že sa stal predsedom federálneho zhromaždenia. Takže takúto funkciu mu podhodili, aby bol Volk City a vlastne aj koza celá, a tí, ktorí vlastne to všetko manažovali, aby mali na čele štátu človeka, ktorého potrebovali a ktorý bol nimi vybraný, aby riadil novovzniknutý štát tak, ako si to oni vlastne predstavovali. Pretože Alexander Dubček by nikdy nebol takto riadil štát, ako to robil Václav Havel. Oni to vedeli dobre, že Alexander Dubček je nepredajný politik, je to politik úprimný, síce do istej miery bol naivný, ale vždycky, čo nerobil falošne, ale vždycky to robil otvorene a celou svojou bytosťou sa do toho dával. Takže oni vedeli, že toho človeka manipulovať nemôžu. A oni už mali zrejme dopredu už pripraveného svojho človeka z Charty 77 vlastne. Človeka, ktorý bol kvázi dramatikom, ktorého snad nemusím rozprávať, že diela nestoja za fajku tabaku. Človeka, ktorého sme videli potulovať sa po všelijakých hudobných koncertoch s fľaškou piva v ruke a cigaretou a možno aj mariškou a neviem čím. Proste takéhoto človeka vymenili za človeka, ktorý mal všeobecnú úctu celého obyvateľstva Československa. A tým vlastne predurčili aj ďalší vývoj v štáte, v Československej federatívnej republike. Keď som sa už neskôr začal teda bližšie venovať tej politike, tak som si vlastne prešiel aj to, prečo sa to všetko tak vyvinulo až smerom k tomu, že štát ČSFR nemohol byť zachovaný. A vlastne v tej dobe som už dospel ku konečnému poznatku aj vlastnému, že predsa Slovensko ako národ je prirodzené, že musí mať vlastný štát. A aj keby sme veľmi chceli zachovať spoločný štát s Čechmi, nedalo sa to urobiť týmto spôsobom, že všetko zostane pri starom. No a o to sa vlastne Václav Havel celý čas usiloval. Ba dokonca plánoval pre Slovensko ešte horšie postavenie, ako malo pred revolúciou. To vyplývalo z určitých jeho návrhov, zákonov, štátneho znaku, názvu. Vlastne vieme dobre o tej pomlčkovej vojne, kedy nechceli
českí politici o pomlčke v názve Československa ani počuť. Vraj to není v pravidlách českej gramatiky a absurdné návrhy prichádzali, že na Slovensku sa to bude písať s pomlčkou a v Čechách bez. No a ako na medzinárodnej úrovni. To všetko bolo neakceptovateľné. A vyfarbilo sa teda aj kresťansko-demokratické hnutie. Hneď sa vyfarbilo, keď jeho zakladateľ Ján Čarnogurský jednu z prvých vecí, ktorú urobil, bola vlastne likvidácia fungujúcich jednotných roľníckych družstiev na Slovensku a darmo sa ohradzuje, hoci aj v dnešných časoch, že to tak nebolo, ale vlastne tými zákonmi a tou politikou vlády, ktorú robil, to presne sa udialo to, že sa nám rozpadli tie jednotné roľnícke družstva a odvtedy už Slovensko stratilo svoju potravinovú sebestačnosť. Postupne strácalo ju viac a viac a viac. Aj keď ešte do vstupu vlastne do Európskej únie ešte bola tá potravinová sebestačnosť na celkom dobrej úrovni, lebo Mečiarová vláda sa usilovala ešte pred rokom 98 upevniť aj túto oblasť napriek tým škodám, ktoré KDH spôsobilo tým rozpustením poľnohospodárskych družstiev a vlastne tým rozštiepením tých polí a tých vlastne obrabaných celkov a tou rozdrobenosťou a tým zánikom vlastne a tými reštitúciami, keď sa naprávali staré krivdy novými krivdami, čo neprebehlo len v poľnohospodárstve, ale aj v bytovej otázke a v ďalších otázkach infraštruktúrnych. A jednoducho, keď sa tie družstva rozbili a tá pôda sa povracala vlastne tým potomkom tých vlastníkov, ktorí vlastne boli ukrivdení v úvodzovkách, teda za čias kolektivizácie poľnohospodárstva v 50. rokoch, keď áno, aj vtedy sa diali nejaké krivdy, ale nikdy by nebol ten štát socialistický tak silný a tak vlastne nikdy by nemohol také istoty zabezpečiť pre svojich občanov, keby sa neboli tieto veci udiali a keby sa nebolo znárodňovalo. Nikdy by sa tá prosperita toho Československa nebola dosiahla. A vlastne keď už sa udiali tie staré krivdy, tu sa začali za týchto vlád diať krivdy nové. A vlastne zničilo sa to, čo fungovalo. Nezmyselne sa zničilo a bez rozmyslu. To bola jedna etapa, poľnohospodárstvo. A čo sa týka priemyslu, ako som spomínal, Václav Klaus a jeho spolupracovníci vymysleli tzv. Transformáciu socialistického hospodárstva na podmienky trhového hospodárstva tou privatizáciou, ktorá vlastne vo svete takáto vec nemala obdoby, pretože samozrejme dovtedy sa nikdy nič také neudialo, aby sa koleso dejín otočilo dozadu a socialistická spoločnosť a spoločné a štátne a národné vlastníctvo sa nikdy predtým netransformovalo naspäť do súkromných rúk. A tak pán Klaus, vyškolený v zahraničí po rôznych univerzitách a školách,
ako financmajster takzvaný narobil škodu celému Československu tou vlastne kuponovou privatizáciou. Čo som vám už hovoril, že mám kuponové knižky odvtedy. Tým pádom vlastne to bol začiatok rúcania nášho hospodárstva a vlastne začiatok krachu celých podnikov, fabrík. Toto bola hlavná príčina. A nie zástupné veci, ktoré sa objavujú a ktorými sa špíni aj zakladateľ štátu. Toto bola tá hlavná príčina, prečo sme dnes tam, kde sme sa ocitli. Samozrejme aj ďalšie veci k tomu prispeli, oveľa horšie ešte. A to bol vstup do Európskej únie, vstup do NATO. Tam sa udiali ďalšie veci, ktoré nás znova okradli a ešte viac z nás spravili vlastne kolóniu západu. Ale toto bol ten začiatok. A keď aj vtedy sme ešte netušili o týchto veciach a nevedeli sme to hneď identifikovať a rozluštiť, ale už vtedy si ľudia niektorí začínali tieto veci uvedomovať a dávať na to pozor. Lenže bolo neskoro. A tak teda zničilo sa poľnohospodárstvo, hospodárstvo sa začalo privatizovať a teda vlastne štátne vlastníctvo sa začalo ničiť a rozdeľovať a teda vydávať aj na pospas cudzine. A okrem toho Havel ako prezident republiky, a to bol zrejme aj zámer jeho, likvidoval zbrojný priemysel na Slovensku, čo na Slovensku zapričinilo veľkú nezamestnanosť a stratu, vlastne finančnú újmu a stratu Slovensku. Pretože na Slovensku existoval vo veľkej miere, veľkú časť hospodárstva tvoril aj tento zbrojný priemysel. Ja osobne nie som za zbrojenie, nie som za zbrane, nemám k ním vzťah nejaký pozitívny, ale čo sa udialo následne, keď Václav Havel chodil po svete a všetko sľúbil tým svojim zahraničným donorom a obdivovateľom, že zruší vlastne zbrojné výroby, obmedzí ich, zlikvidovali sme si vlastne aj, podpísali sme zmluvy, ktorými sme zlikvidovali aj našu veľkú časť našej vyrobenej už techniky, munícií, zbraní a takisto sme zredukovali vojsko, zrušila sa postupne základná vojenská služba, no a to všetko nás uvrhlo vlastne do tých ekonomických problémov a vlastne aj toho ohrozenia štátu ako takého. A pritom, keď sa táto určitá zbrojná výroba na Slovensku utlmila a zlikvidovala, následne po rozdelení štátu sa vlastne týchto zákaziek chopila Česká republika a nahradila vlastne výrobu, ktorá predtým dochádzala zo Slovenska. Čiže toto bol prezident Havel, prezident Československej federatívnej republiky. No. Takže zatiaľ toľko. Ďakujem vám za pozornosť. Takže týmto príspevkom som dospel že som preklenul to obdobie prechodu vlastne od socializmu do niečoho takého, ktoré sa už ani nedá nazvať kapitalizmom, pretože dnes je to
hydra, ktorú už ani tým pôvodným kapitalizmom nedá sa nazvať. Čiže do takéhoto štádia sme dospeli a na budúce budem teda pokračovať. Možno sa vrátim k niektorým veciam, ktoré som opomenul z toho prechodu a vysvetleniam, ale budem pokračovať vlastne už tými spormi medzi Čechmi a Slovákmi a vlastne tými počiatkami toho rozdeľovania štátu a tých momentov vlastne národného pozdvihovania a ako sa vlastne na Slovensku prebudzali vlastenci a tá pronárodná scéna. Zatiaľ vám ďakujem za pozornosť. Dovidenia a do počutia, bratia a sestry, priatelia, a dobrú noc vám prajem.